Myslím si, že tento turnaj môže do budúcnosti zohrať dôležitú úlohu, nakoľko sa položili základy turnaju, ktorý organizuje Jožko Novák v spolupráci s ďalšími, či to je banka, či to sú ďalší sponzori, môže nadobudnúť tradíciu takú, ako je napríklad halový turnaj KFC Tibi, ktorý už má 16. ročník. Záleží od toho, jak k tomu pristúpia jednotlivé mužstvá. Myslím si, že úroveň tohto turnaja bola veľmi vysoká. Veď tu hrali, keď zoberieme, hrali tu vedúce mužstvo 3. ligy, veľký kandidát na postup, futbalový klub Väčša. Hrali tu futbalisti z Trnovca, ktorí patria k špičke v 2. triede. Príjemným prekvapením boli futbalisti z Topolnice, ktorí hrali dobre a oživením turnaja bola aj účasť mladších dorastencov Slovan Dušošala, ktorí síce vekove o 10, 8, 6 rokov boli mladší ako aktéri ďalší, ale svoju súťaž suverene vedú. Čiže fyzická sila rozhodla a taktické záleží toto. Pokiaľ tento turnaj si myslím, že položí pevné základy. Pokiaľ bude pokračovať, môže tradíciu získať. Vyjadrenia pani riaditeľky pobočky banky, ktorá je hlavným sponzorom inžinierky Ivany Mladej, chcú v tejto tradícii pokračovať. Ja si myslím jedno, že ambiciózni organizátori nájdú ďalších, tých, ktorí pomôžu túto súťaž rozvíjať ďalej. Čo bola taká motivácia? Prečo ste sa rozhodli, že áno, urobíme futbalový turnaj v Šali? Futbalový turnaj v Šali, predsa robí to KFC Tibi Horná Kráľova, ktorá ukázala takú zlatú cestu, že sa to môže robiť. Sú to tzv. Halové majstrovstvá okresu Šala, ale takýto turnaj neorganizovaných, respektíve aj organizovaných kolektívov môže získať popularitu a tradíciu.